sním aj zadek. Sme v štúdiu Fanrádia, sedíme na feedloptách, máme krátko po vysielaní a je tu aj Andrej, ktorý to celé kameruje a má v ruke dva papieriky. Vyberám si pantomímu ja. Milí fanfonisti, toto bude všetko pre vás. Inaugurácia. Bez slov, hej? Tak ako vždy. Môže byť prezident, pápež. Uvidíme. Čadik. Ahojte. Poď do toho, Carmen Electra. Inaugurácia. Ty si aká pani. A už som chcel na Holy Bible položiť one mile out of my fingers. And one United States of America. Inauguration. Rozmýšľal som, že či pápeža, vieš, len to by, že Ku Klux Klan by z toho bol a už by sme nechceli byť tam. Kúzelník, no, no. Takže dobre. 4,5 sekundy. Výborný. Nový slovenský rekord. Ahojte, unavená dnes. Martina Uherčíková nám napísala nezamestnanosť. Aha. Ťažké, ľahké, povedz, naznač. Na tejto lopte uhádeš všetko. Alrighty, ho. Lebo to je fit lopta. Ok. Jedno slovo. Nezamestnanosť? Tak to je geniálna lopta toto. Ja neviem, čo sa dá na toto povedať? Asi pravdepodobne toto, tieto synapsy ako nám fungujú, vám nefungujú. Ešte potrebujete nejaké dôkazy o našej genialite. Ešte je vám málo. Toto inak, toto bolo nejaké vnuknutie jedno s druhým. Fantastické. A ty si ešte tak zamyslel. Nezamestnanosť. Krásne, ďakujeme veľmi pekne, aj tento týždeň sme tu boli pre vás s pantomímou a budeme sa tešiť ešte nasnímať. Pozri sa, náš tým aj psa. Ahojte. Jak sa tam šúla od smiechu. Fun phone.